každý den vím. Chlieb krájať to nie je len tak. Chlieb nepriletí ako vták, jak cudzí holub do dvora. Na chlebík musíš poorať a hodný svojho chleba žiť. Chlebík si treba zaslúžiť. Lúh tlačiť, jak ťažký vlak. Chlieb krájať, to nie je len tak. Raz to poznáš, môj milý, čo to znamená. Chlebík, to je odmena. Preto sa modlíš, a ja tiež, chlieb náš každodenný, daj nám dnes. Musíme je,